Čaute bajkeri, vítajte v novom videu. Dnes máme naozaj nádherný slnečný deň a bola by to určite škoda ho zabiť takto vo vnútri, takže dnes pôjdeme pekne na traily. Nedávno som vám v repertoári mojich videí ponúkol trailbuildingové video, v ktorom sme robili poslednú časť jedného trailu, ktoré budujú tu na chalani v okolí Bytče. A na konci toho videa odznelo, že trail je kompletne sprejazdnený, ale chalani majú v podstate za takú úlohu ho prebehnúť párkrát na bajkoch, aby sme zistili, teda, že či tam treba niečo meniť, nejaké úseky trochu inak natrasovať a podobne. Chalani boli veľmi šikovní, boli pojazdiť, ale nebali sa roboty, chytili na radie a vo vrchnej časti už spravili aj nejaké vylepšenia v podobe drážok a nejaká klopka tam pribudla a podobne. Prečo práve tieto veci? Je to veľmi jednoduché, pretože ten surový trail, ako je natrasovaný, tak nikdy nemá úplne ideálny flow a keď sa pozrieš do toho lesa, vidíš, ako ten povrch vyzerá, vidíš tam nejaké zaujímavé miesta, tak jednoducho ten trail chceš povodiť cez tie zaujímavé miesta. A na to, aby si sa ku ním dostal, tak predsa ten trail sa trošku začne klukatiť. A na to, aby si nestrácal rýchlosť alebo vyplnil tie hluché miesta, tak sú presne potrebné tieto veci v podobe drážok alebo teda nejakých klopených zákrut. Dosť bolo tliachania, poďme rovno na video. Takže hneď takto z kraja si môžeme ukázať, ako vyzerá tá vrchná časť s tými novinkami v podobe drážok a nejakých tých klopiek. Ideš predo mnou, Sepko? Môžem. Dobre. Starý dedo, takto na bicykli sa tu ide naháňať po hore s mladým hríbom. Dobre, pekne, Sepko. Dobre. Nenechaj sa rozhodiť. Nebuď v strese. Poď si do toho. Tak. Dobre. Dlhý bicykel, či čo? Pekne. Dobrá je. Končíme. Len na sekundu sa chytro vrátime do tepla domova. A čo vy na to poviete, na tento trail? Ako sa vám páči tento vršok? Za mňa je to fajn, už keď to má tieto nejaké doplnkové prvky v podobe tých drážok, tak je to lepšie jazditeľné, je to rýchlejšie, má to už svoj flow. Ešte to chce nejaké drobné detaily doladiť, ale ja si myslím, že to má veľký potenciál. No, teraz si ukážeme ešte jednu časť trailu, ale nie tohto nového, ale toho pôvodného, čo tam chalani už majú nejaký ten čas postavený. A aby sme sa v tom nestrácali, tak pôvodný trail sa volá Chemtrail a tento nový trail sa volá Contrail. Takže teraz si pozrieme vrchnú časť Chemtrailu. No nič, tak ideme to poslať teda. Skúsime si túto lajničku pôvodného originál Chemtrailu. Nie, trošku to bere, chlapci. Čo ste nám to tu pripravili za mokré podmienky? Čo je? Keď sa tam bokom až Sepko môže ísť? Jožko, ideš? Krásne. Len mám seknuté v tom krku, tak ma to trošku bolí, ale ja to dám. Práve ste videli vršok Chemtrailu. Dal som to sem len ako takú, povedzme, že vsúku, aby ste pekne videli ten rozdiel na začiatku Chemtrailu a na začiatku toho nového trailu, aby ste si to vedeli porovnať, že o akú obťažnosť cca tam ide. No a teraz už ale nebudem zdržovať a pôjdeme si dať celú jazdu na tom novom traili, teda Contraili. Tento trail bude sprevádzaný pekne Sebastianom. Sebík, týmto ťa zdravím, môj najvernejší YouTubeový fanúšik. Budete ho mať pekne na obraze po celý trail, až kým nezídeme dolu. Tak poďme na to.
Dobre, mistr Sebastian. Jedeme? Oh. Drifteři. Tie pníky tu hrozia. Dobre. Skoro si to tam nespratal, kámo. Skúsim ísť aj ja. Mimo drážky. A tu sa dá sypať. To treba ísť pekne do tej klopky. Otvorené. Sebko ide vrchom. Dám drážku. A to trošku nakoužíme. Tak. To je ončičko. Tak. Dosť to tu šníka. To je ončičko. Pekne, pekne. Tak. Tento nový trailik je taký, povedzme, že viac na pozeranie. Musíš si dávať stále pozor, byť v strehu. Ale tie korene sú nie úplne príjemné. To je taká pasáž, že by som chcel byť rýchlejší, ale moc to nejde. Trošku to tu drncá. Pekný jumping malý. Tak. Sebastian nám tu skúša nové mavenky od SRAMu. A je to poriadny brutál. Pekne mu to ide chlapcovi. Poď. Poďme to trošku ešte pohrkať. No, toto máme trošku také rovinatejšie. Ale konečne som nie na Ečku, na tejto pasáži. Som na svojom stroji. Takže je to pre mňa také prirodzenejšie. Tu ešte ten trail moc není vidno. Toto bol krásny úsek pre skakovačky. No, tu je aj nejaká technika trošku, že zabrúzme si. No od toho, čo sme tu mali naposledy vyhrabané, tak sa to tu trošku pomenilo. Nie, o jedno skôr. Tuto to je. No poď si. Skúsim čo si potriafať. Poď tuto doprava. Tak, to je vončová doľava medzi stromy. Tak to hopneme cez korene. No to ide tadeto. Sebko nebol na trail buildingu, tak nevie. Ať si. Krásny. Chutný brat. Podľa strom. Pekný hopík. Tak. A na endurku to ide tak. Povedal by som, že lepšie. No ja som nie zvyknutý moc na e-bajku jazdiť. Takže pre mňa je to celkom ťažoba. Čo som tu bol naposledy. Na tomto mi to trošku viac sedí. Ale pekný trailik. Slušárna. Tak to sa mi to ľúbi, Sebko. Je to v topu. Je to fajn. Práve ste videli kompletne celý trail. Ja aj Sebik sme v pohode došli, nikto neprišiel ku žiadnej újme, nestratili sme sa. Možno ten spodok pôsobí trošku chaoticky, pretože je tam veľa tých machových úsekov,
a v tomto machu moc tú stopu nie je dobre vidno. Treba to jazdiť viac a potom sa jednoducho tá stopa pekne spraví sama. Lebo bolo by škoda do toho, ja neviem, kopať alebo prehrabávať to úplne do hliny. To je podľa mňa úplne zbytočné. Takže treba to pojazdiť viac a bude to úplne fajn. No a na záver by sme si mohli dať ešte jednu takú poslednú super prekážku z toho pôvodného chemtrailu, že tam, kde končí tento nový trail, stačí vytlačiť kúsok a dostaneme sa na jeden taký pekný dropík. Do neznáma ho voláme, lebo je tam taký prčí kopec za ním a z lesíka nás pekne na záver vypluje na starú panelovú cestu. Poďme si to dropnúť. Ideš predo mnou? No teda, takže sme sa ešte vrátili o kúsoček na ten pôvodný trail, čo tu už je. Hotový na kompletku. Ale všetci tu majú dropec. Ideme na dropec? Aňo! A trošku je to také uvozené, lebo je tu nečakane mokro. Čo by si chcel na začiatku februára? To ináč nechápem, že je také pekné počasie. A túto chalaniska budú vyplutí z lesíka a pozri sa. Krása tento šredík. Dobre to tu je. Sme na konci dnešného videa. Dnes sme si teda ukázali celý nový trail. Ukázal som vám nejaké časti toho pôvodného trailu, ktorý tam už chalani majú teda postavený. No a ja dúfam, že sa vám tento typ videí páči, že v minulosti ste videli teda nejaký trail building, potom som pridal toto video, kde vidíte, že teda aj jazdíme ten trail reálne. No a do budúcna zase budem pridávať nejaké upgrady tohto nového trailu. A už teda na záver ďakujem veľmi pekne za to, že ste sa dostali až sem, za vaše lajky, komentáre, za vašu podporu a určite sa vidíme aj na budúce v ďalšom videu. Čaute.